Kamu, Jak jebeti, oni zítra ho nevím, jak se odhalí hnedka v soubou. prvním kole, jestli to teda je on. What the fuck, man? Já hovorím, já jsem dobrý v bití krůnek. Proč ne? Takže hrajeme na Arkansas. Mám dát ještě jednu? Jo, pojď, poslední. Jo, pojď tam, jeden poslední, impostra. Já už si chci dát to, kováře si chci dát pohádku. Co jsi zahybal? Statečného kováře, Braško. Jo, kámo. Plamínek, vole, tu pousilu udolej. Přesně, kámo, nejlepší pohádka česká, sorry. Já to nechcem být, prosím, nie. Nice. Jak to bylo v té pohádce? To by ta čarodějnice něco zandala, ne? Počkej, já to asi úplně... Kováři! To je Mira, jo? Crewmate, pamatujte si lidi, že crewmate je pro mě nejlepší role. Nejlepší. A hrajme na ten nejhorší mapy, no to mě poser. Máme něco v reaktoru? Máme něco v reaktoru. A defa si jde do prdele. Teraz som bol s frajerom a jak som zabočil doľava, tak tam bol Lúca, alebo Lúka, alebo čo to je za meno, tam bol rozplený. Pekne, no. Takže ako? Kto všetko ešte, počkaj. Na elektriku. Kto všetko doľava, okrem Falka, do reaktoru? Ako iba úplne taká blbosť, ale Randy sa nejako zastel uprostred cesty, ako keby chcel robiť sabotáž. No a jediný doľava išiel Falko, tam zabočil, no, takže... Na kryštávu. Pando, ja si si nastavoval stream akurát. Aj, dobre, potom. Daj stream, pozrieme, či nie si Falko, posta. Niečo, tomu. Však vravil som, že teraz som skončil na kryštávu. Áno, a náhodou... Počkaj. Frajer. Áno. Bol Falko pri kryštáloch, ty si tam išiel. Jediné, o koho jsem za tuhle hru potkal, tak byl Adifas. Dobré, takže je to Falco. Tak to je úvod. To jako, to chcete voutovat. Můj pohled si povedal, že jsi pri kryštálu a kryštále jsou tam, kde šel frajer a frajer ta neviděl, takže asi... No, tak asi keď byla tma, tak ani já jeho. Veš? Nebola, tma byla asi vteřinu. A tak nejste, hej kam, já nechápu, jak oni to vždycky odhalí do piči. Teďka úplně random, kamo. A vás dva hnedka první kolo odejbal. A jak já jsem byl jediný mrtvý, tak zase odejbal hnedka první dva. To je extrém. Bratia. Kdo? Nevím. Slovenští bratia. No, najeti. Kamo, je byť, oni ho odhalí hnedka v prvním kole, jestli to teda je on. What the fuck, man? Já hovorím, já jsem dobrý v bití crewmate, ale impostora ti dodrbím za každou cenu. Ty vole. Takhle ho prostě odrovnat hnedka v prvním kole, ne? Dobrý, no. Takhle, mně se to taky stávalo, když jsem byl poster. I hned v prvním kole prostě nazdar, bráško. Tímto celé haslo. Jo, teď jsem přes tu masku pomalu nevěděl, co mám dělat. Výhoda té masky, víš co? Laboratory, to je myslím tady, se mi za. Yes. Ale ne. Krystal. Toto? Jo. Toto? Yes. Toto? Toto? Tady je ventka. Čau, Randy. No, tak před tebou zdrám. Hore byla mrtvola bielého. Ani sa nemusím pýtať, kto tam bol, lebo tam je rovno ventka, z ktorej môžeš prejsť na one. Úplačný smer a mapa. Zďa, kurva, držím piču, lebo už mi fakt nejde tá slovenčina. Kvido, ty si odkiaľ prišiel? S adminky a predtým bežel z kafetérky, ja som bežel s ním. Presne tak, ďakujem. Randy, ty si bol kde? Randy, jo. Ja som šiel přes do kontaminačku a frajer je u Krystalu znovu. Jak bol minulé kolo. No, minulé kolo to nestihol spraviť, lebo sme ešte len vbehli. Ja som teďka byl v reaktoru, tam som si to udelal, ten jeden task, a teď som byl práve v laborce, kde som si dodelával ten krystal. Frajer, ty si tam videl toho Randyho? Áno, ja som ho tam potkal, teďka tam přibiel.
iba teraz tam pribehol? Počkaj, odkiaľ tam pribehol? No mane, nevím, jestli šel tou dlouhou cestou, jak tam máš k reaktoru. Tam ať prosím, myslím, podľa mňa. Ale tam je ventko. Hej, tam je ventka. Tak to je bolo, toto ne... Takto, lebo to je proste... To by bolo random zasa, úplne random shit toto, keby sme odrbli, že sa ventol tam. Povedal by som takto, že dáme snahy. Lebo reálne sa mohol ventnúť hocikam, úplne kam. Mohol, no. Ale vieš, to akurát bolo, išiel za hentým, aby mal alibi. Áno, je mi to jasné, ale toto, lebo Falko bol na 100%, ale máme ešte dosť ľudí na to, aby sme si mohli dovoliť skipnúť si, myslím. Tak to spolo. Yes. Môžeme si dávať iba na jeho pozor, okej, okay? Na Randy. Presne. Dávajte si na jeho pozor. Si píš. Kamu, ak je to Randy, tak ty piču. Hej, jestli to je fakt Randy, tak mne pojebte normálne. Ak niekto umre, tak je to Randy. Presne. To by sa dalo. A když umřu ja, tak som zakopl a rozbil sa si hubu, že? Hej. Yes. Zamrzol si. Unlucky. Odebalo ti dekel. Pečenku. Do adminu musíme, do adminu. Ježiši, a to je 4, 9, 7, 3, 2. Počkej, tady jsem něco viděl? Ano. Bum, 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 bum. To jsou štítky. Chávez. Tři, devět, sedm, čtyři, pět. Kde bola mŕtvola? Mŕtvola niekde v dekontaminačce. Vidí Robko. Odtiaľ prichádzal Randy. Takže je to jasné. Hej. Takže dobre, Randy, no. Stop, je to jasné. Nevoutujte. Proč panda biežiaľ od oxyčnu? Ja som mal dve šipky. Ja som ešte udelal. Ne, kamo, neměl. My sme s raketiákem... Ale tá druhá bola na kable. Ja som si nevšimol, že neblika. No ale kamo, ty už si proběhl přes kabla. A ty tam běžel tak od té mrtvoly. Ty jsi běžel... Které kabla? Já jsem byl kabla, že... pod tou hornou miestnosťou kabla. Brate, napičuje Q's, lebo viem, čo hovorí, lebo to isté sa stalo teraz u mne. Ja som sa dojebal hore pri reaktore ku kablom, lebo netuším, kde je oxygen napríklad na tejto mape. Kde sa robí? Ja tež ne, ja som šiel za šipkou. Ja som šiel za šipkou a ukázal mi kable. Ja som ich rovno spravil. My sme s raketiakom beželi, z raketiakom sme beželi také kontaminujúce miesto na oxygen pre šipka. Mne sa teďka tak líbí, že musí to byť Randy, takže každý môže byť impostor a môže to házať proste jenom na mne. Mne prevadí, ale... Nikto to na teba nehádže, ale on hovorí, že to je to isté. Ja som nepovedal, že to není on. Ja som videl Randyho bežať odtiaľ, ak hovoríte, že v tej dekontaminačke bola mŕtvola. Ale to, zase druhá vec je, že v tej dekontaminačke ja som ťa tam potkal a ty si to hnedka to. Čiže sme videli spolu, ty si tam zabeh, vrátil sa. Kam mu bežal som s tebou raketiaku. A keby si to byl ja, tak si snad ventnú, ne kamo? Počkej. V dekontaminačke, ak sa je na reaktor? Jo, navrch, no. Áno, a on išiel odtiaľ dole? Ja... Neviem, my sme ho potkali jenom toho zeleného. Tak niekto hovorí, že ho potkal. Či stretol Boha. Ja som išiel do tej dekontaminačky, ale vidím, že tam bol Randy, tak som radšej utekal od teba, lebo ja som to je jasné potom. Reaktor nebol, a načo by šiel hore a hne dole? Ja som bol u reaktoru. Ani vôbec, brácho. Když tam stál u levé strany, tam u tých čísel. Jako jebetí. Jako byl jsem to já, vole, ale stál jsem tam normálně a byl jsem v laborce aspoň tak 30 vteřin, vole, a ještě tam stojím vedle tebe a ty řekneš, ty jsi tam vůbec nestál. 2 minuty stál, já jsem dělal, něco lehký, jak jsem vlastně, ale první kolo, voutne jednoho a druhé kolo zase odhalil toho druhého, kamo, vtf. Kdo to řekl, ale? Ten panda, že jo, vole. No, tak ten jde do piče další hru. Kamo, už pojďte totálně najetej, vole.